Ahojte. Práve začínam športovú prípravu na rok 2024, ktorý je rokom olympiády. Volám sa Zuzana Michaličková a do Paríža sa chcem kvalifikovať ako triatlonistka. Tento šport má ale kvalifikáciu natiahnutú do dlhých 2 rokov pretekania po celom svete. Ak vynecháš preteky, tak body nazbierajú tvoje súperky. Ak pretekáš veľmi často, môžeš si zdravotne ublížiť. Som najvyššie postavenou slovenskou triatlonistkou v olympijskom rebríčku a čaká ma pretekový kolotoč do konca mája. Destinácie pretekov sú po celom svete. A bez podpory rôznych sponzorov, ktorých oslovujem, to finančne nezvládnem. To bol dôvod, prečo som oslovila aj Nike. Vaše financie by som použila na letenku alebo ubytovanie jedných pretekov, ktoré chcem do konca mája a potrebujem absolvovať. Čaká ma 9 až 10 pretekov, kde mám zaradené hlavne svetové poháre, ale aj seriál majstrovstiev sveta a kontinentálne kapy v Oceánii, Ázii a Európe. Ďakujem za vašu pomoc. Ahojte. Nummer 85 Österreich führt Vorstieg.